Vítajte pri pohľade na jedno z najdramatickejších a najfotogenickejších miest Slovenska. Nachádzame sa na severe Považianského Podolia, kde sa z rovniny náhle dvíha biele vápencové bralo. Na jeho samotnom vrchole, doslova vytesaný do skaly, stojí hrad Lednica. Pri pohľade zo spodu sa zdá, že múry hradu sú len prirodzeným predĺžením samotnej skaly. A pri pohľade z vtáčej perspektívy rýchlo pochopíte, prečo bol tento hrad považovaný za takmer nedobytný. Lednica nie je len obyčajná zrúcanina, je to majstrovské dielo stredovekého staviteľstva, ktoré dokonale splynulo s prírodou. Prvá písomná zmienka o hrade pochádza z roku 1259. Lednica vznikla ako strážny hrad, ktorého hlavnou úlohou bolo chrániť severozápadné hranice Uhorského kráľovstva a obchodnú cestu vedúcu na Moravu. Počas storočí striedal hrad svojich majiteľov. Vystriedali sa tu významné šľachtické rody, napríklad Lednickovci, Korvínovci či Podmanickovci. Práve lúpežní rytieri Ján a Rafael Podmanický v 16. storočí urobili z Lednice svoju pevnosť a obávané sídlo. Najväčší rozkvet však hrad zažil za rodu Telekešiovcov a Rákóciovcov. Osudným sa mu stalo až začiatok 18. storočia a Rákóciho povstanie. Po jeho potlačení v roku 1710 hrad cisárske vojská vypálili a odtiaľto už len chátral. To, čo robí Lednicu skutočne unikátnou, je jej vertikálne členenie. Hrad sa delí na tri časti: dolný, stredný a horný hrad. Sledujte pozorne vrchol Brala. Z horného hradu vedie do najvyššieho bodu, tzv. Stražnice, unikátne, do skaly vytesané schodisko s viac ako 80 stupňami. Prístup k nemu viedol cez úzky, 12 metrov dlhý skalný tunel. Tento tunel bol v minulosti jediným spôsobom, ako sa dostať na samotný vrchol skaly, odkiaľ mali strážcovia dokonalý prehľad o celom okolí od Púchova až po moravské hranice. Ak by nepriateľ prenikol cez dolnú bránu, obrancovia sa jednoducho stiahli na horné bralo a zablokovali tunel. Hrad bol v tom momente prakticky nedobytný. Žiadny slovenský hrad sa nezaobíde bez svojich tajomstiev a legend. V Lednici sa viaže dojemný a smutný príbeh o krásnej Kataríne, dcére miestneho hájnika. Legenda hovorí, že o krásnu Katarínu prejavil záujem samotný hradný pán, keď sa malo konať jej svadba s milovaným Janom. Hradný pán si uplatnil tzv. Právo prvej noci a dal Katarínu odvliecť na hrad. Mládenec Jano sa ju pokúsil zachrániť, no bol pri potýčke zranený. Katarína, nechtiac žiť v hanbe a bez svojej lásky, radšej zvolila skok z hradného brala do hlbokej priepasti. Dodnes ľudia v okolí hovoria, že počas mesačných nocí vidno na hradbách tancovať siluetu dievčaťa v bielých šatách. Biela pani Lednická dodnes stráži čistotu a vernosť. Dnes sa o zachovanie tejto úžasnej pamiatky starajú dobrovoľníci a historici, ktorí postupne spevňujú múry a odkrývajú ďalšie tajomstvá stredovekej architektúry. Vďaka ich práci môžeme aj dnes obdivovať túto neuveriteľnú symbiózu ľudského umu a divokej prírody. Hrad Lednica zostáva nemým svedkom stáročí, majestátny, nedostupný a neprehliadnuteľný. Ďakujeme, že ste sa s nami pozreli na toto čarovné miesto z výšky aj z podhradia.